Smooth Art Color. Vodoriediteľná farba s vynikajúcimi vlastnosťami pre vnútorné a vonkajšie používanie. Výslovne doporučujeme použiť na vlhkých miestach pre jeho odolnosť proti vode. Je použiteľný na dekoratívne a umelecké účely, na všelijaké povrchy pre jeho vynikajúce krycie schopnosti. Farbiť ho možno od najsvetlejšej po najtmavšiu v ručne alebo stroj. Miešaním podľa požiadavky. Tento prostriedok používame na vyrovnanie, vsakovanie vlhkosti povrchov pre vnútorné použitie. Výrobok možno použiť v kombinácii všetkých výrobkov Phoenix Smooth Art. Ak ho vyskúšate, vždy budete chcieť pracovať s týmto výrobkom. Kupujte na stenu dokonalé farby Smooth Art Color výrobkami.